Nie, ja ti nedám pokoj, kým neuznáš, že sme zozudol krásna rodina a máme krásne dieťa, čo? To dieťa nie je vaše, je to malá Turčanová. Ale pozri, podobá sa na mňa, ti to priblížim. No a spolu by sme mali rovnakého génia. To by ste museli mať najprv zozudol spoločný pík, legal sex. Ty si taký prízemný. Však áno. A vieš, koľkokrát som bol dnes v noci prízemný s Vilmou? Koľko? Trikrát. Blbosť, neverím. Ale áno, zničil som ju tak, že sa nedokáže ani len pohnúť. Nemožné, si starý. Odfukuje. Ale čo to trepeš? Preto neprišla. Dobre, dobre, žartujeme na kongrese. A ty dnes pôjdeš na ministerstvo s najväčším nadsamcom na svete. Zabudni na Zuzu. Majko, Hanka, poďte sem, vy mi to potvrdíte. Vaše dieťa, ako keby mi z nohavíc vypadlo však. Počkaj, Elenka bola večer s vami? Áno, áno. A ty si bola kde? Ja som si bola zabehať. Malý športovec. Elenka chcela zostať so Zuzkou, tak som to využila. No tak preto tá bábovka. Ty si myslela, že sa budem hnevať, že si odložila dieťa. A táto je pekná. Áno, no vidíš, bola v dobrých rukách. Áno, o to podobá sa na teba. Dankeschön. No nakoniec zistíme, že ty si jej otec. Pozrime sa, ako náš otík k dieťaťu prišiel. Iní sa musia trápiť, on sťa panenka Mária, svätý Otto Klein. Aha, pozrite. Áno. Nechám si toho pekačku pre seba, dobre? No celý ja.